Takže čaute chalani, konečne som sa dostal k tomu, že natočím ďalšie video. Ako vidíte, už sme troška pokročili. Máme už namontovaný aj nárazník, už je aj dobre uchytený. Kapotu, na tú ešte pôjdu samozrejme rýchlo upinaky. Pôvodný mechanizmus sa vyhodí. Blatníky sú uchytené, sú naštelované, pekne lícujú. Už máme konečne uchytený aj zadok. K tomu som sa nevedel dostať, už to mám. Kufor je tiež uchytený, ale ešte ho bude treba doštelovať. Tam ešte bude treba samozrejme dorobiť pár vecí, samozrejme vpredu, aby to bolo tip top. Už som začal skladať aj nejaké veci z interiéru. Dali sme naspäť koberce a pár detailíkov. Bohužiaľ som zistil jednu nepríjemnú vec, že k adaptérom, čo mám na prídavné strmenie, ktoré pôjdu cez hydroručku, tak strmenie sú bohužiaľ asi z 2 litra, lebo sú menšie, nebudú mi pasovať, budem musieť zohnať druhé. Ale to nie je taký problém. Skôr sa budeme teraz venovať takým drobnejším opravám, ako asi všetci máte problém s týmto tu. Ja to idem všetko teraz pekne očistiť. Idem si spraviť na novo kabeláž do dvier, lebo samozrejme kvôli Lambo Doors tá kabeláž je troška krátka. Ale to si ešte ukážeme v ďalšom videu. Idem nahodiť naspäť palubovku. Doťahal som si káble dozadu, čo potrebujem na subwoofer a iné detaily. Tak, dúfam, že už budem točiť videa častejšie. Momentálne ma zdržala aj práca, aj rodinné veci. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Ak sa vám to páči, sledujete ten projekt, dajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.